Ak niekedy existoval príbeh o tom, ako sa outsider môže premeniť na nezastaviteľnú silu, tak je to tento. Meno Nick Walker dnes pozná celý svet kulturistiky. Prezývka The Mutant nie je náhoda, ale ešte predtým, než prišli svaly, trofeje a svetlá reflektorov, bol tu chlapec. Chlapec, ktorý neveril, že má v sebe niečo výnimočné. Nick vyrastal v Amerike, v štáte New Jersey. Už odmala v sebe nosil neistotu, ktorá sa mu každý deň preháňala hlavou. Zápasil s nadváhou, šikanou, poruchou pozornosti a hlavne s pochybnosťami. Bol ten tichý typ, ten, ktorému sa ostatní smiali. Nie kvôli tomu, čo urobil, ale preto, že zapadol do škatulky slabý. No už vtedy sa v ňom rodilo niečo, čo nikto nevidel, hlad. Neutíšiteľná túžba niečo zmeniť. Zlom prišiel, keď objavil posilňovňu. Bolo to, ako by vstúpil do iného sveta. Miesta, kde nezáležalo na tom, ako sa na teba kto pozerá. Miesta, kde rozhoduje len tvoje úsilie, tvoje odhodlanie, tvoja vôľa. Nick začal trénovať najskôr bez systému, bez plánov, bez cieľa, ale každý tréning, každá kvapka potu, každá bolestivá séria, to všetko ho začalo formovať. Nielen fyzicky, ale hlavne mentálne. Počas puberty si prešiel temnými obdobiami. Bojoval s vnútornými démonmi, ktoré ho ťahali dole. Alkohol, úzkosti, sebazničujúce myšlienky. V istom momente sa zdalo, že jeho život smeruje do slepej uličky. Ale aj vtedy sa držal jednej veci. Čajnky. Železo sa stalo jeho terapiou. Miestom, kde mohol ventilovať všetko, čo ho ničilo zvnútra. A práve v tých najťažších chvíľach sa zrodil mutant. Nie ako prezývka, ale ako nový mindset. Nick sa rozhodol, že už nebude obeť. Že sa nebude schovávať, že si postaví svoje telo a život tak, ako chce on. S obrovským nasadením sa pustil do kulturistiky. Získaval vedomosti, študoval, trénoval tvrdo a precízne. Každý deň bol krok vpred. Z telocvične sa stalo jeho útočisko. Každý kilogram na čínke bol ako odpoveď na všetky pochybnosti. A ľudia si to začali všímať. Postava, ktorá sa menila tak rýchlo a dramaticky, že to vyzeralo ako z komiksu. Zrazu už nebol ten prehliadaný chlapec. Zrazu bol niekto, koho si všimli aj v kulturistických kruhoch. Táto prvá kapitola Nickovho príbehu nie je o víťazstvách na pódiu. Nie je o medailách. Je o tom, ako sa z človeka, ktorý veril, že nikdy nebude dosť dobrý, stal niekto, koho svet sleduje s rešpektom. A to všetko len preto, že sa rozhodol nevzdať. Keď Nick Walker vstúpil na pódium po prvýkrát, nikto netušil, čo má čakať. Jeho postava bola niečím úplne iným, než na čo boli ľudia zvyknutí. Nie klasická estetika, nie zlatá éra krásy, ale hrubá hmota. Monštruózna proporcia. Svaly, ktoré pôsobili, ako by chceli roztrhnúť vlastnú kožu. A čo je dôležité? Tvrdosť. Tvrdosť, akú má len človek, ktorý si prešiel peklom. A to z neho urobilo niečo viac, než len kulturistu. Zrodil sa symbol. Jeho cesta medzi profesionálov bola rýchla, ale zaslúžená. V čase, keď iní roky snívajú o pro card, Nick prišiel a zobral si ju ako niečo, čo mu právom patrí. Jeho výkony na NPC Nationals a následne debut v profesionálnom svete vzbudili vlnu rešpektu aj kontroverzie. Pretože Nick nevyzeral ako ostatný, nepôsobil ako model, pôsobil ako výbuch genetiky, disciplíny a tvrdosti. A to rozdelilo scénu. Niektorí ho milovali od prvého momentu. V ňom videli návrat tvrdých čias, éru, kedy kulturistika nebola len o peknom tele, ale o dominancii, o brutálnom objeme. Iní ho kritizovali, že vraj príliš hrubý, že mu chýba estetika, že jeho línie sú neprirodzené. Ale Nick na tieto názory odpovedal jediným spôsobom – výkonom, pódium, svalom. Rok po roku zlepšoval každý detail, každú slabinu premenil na zbraň. A to všetko pod drobnohľadom celého sveta, pretože v ére sociálnych sietí sa všetko sleduje. Každý tréning, každý jedálniček, každý progres. A Nick nemal čo skrývať, naopak všetko ukazoval. Svoje zranenia, svoje obete, svoje tréningy a práve tým si získal rešpekt mnohých. Nehral sa na dokonalosť, ukázal realitu. Jeho najväčšie výkony však neprišli iba z čísel, kilogramov alebo titánových nôh.
prišli z jeho hlavy, z jeho disciplíny, z jeho rutiny, ktorú dodržiava s takou presnosťou, že sa z nej stal takmer mýtus. Vstáva každý deň rovnako. Jeho deň je rozdelený na minúty. Jedlo, tréning, regenerácia, spánok. Žiadne výhovorky. Žiadne nechce sa mi. Iba cesta vpred. Rok 2021 bol pre Nika prelomový. Všetci ho sledovali, keď nastúpil na Arnold Classic, jednu z najprestížnejších súťaží na svete. A on vyhral. Nie ako outsider, ale ako niekto, kto si to jednoducho zaslúžil. Porazil skúsenejších, známejších, slávnejších a tým dokázal, že jeho štýl nie je len marketing. Je to realita. A svet kulturistiky si to musel priznať. Po tejto výhre sa všetko zmenilo. Už to nebol ten nový. Už to bol Nick Walker, favorit, hrozba. Zrazu sa o ňom hovorilo v súvislosti s Mr. Olympia. A práve tam ukázal, že hoci ešte nebol na absolútnom vrchole, patrí do elity. Skončil vysoko. A tým len posilnil očakávania. Čo je však na Nickovi možno najzaujímavejšie, je jeho otvorenosť. Netají sa ničím. Hovorí o svojich zlyhaniach, svojich problémoch, o psychickom tlaku, o tom, ako veľmi musí obetovať všetko ostatné. Hovorí o tom, že kulturistika nie je zdravá. Že je to extrém. Ale je to jeho voľba. Je to jeho život. A on ho žije na maximum. Pre mnohých mladých športovcov je práve preto inšpiráciou. Nie preto, že je najkrajší kulturista, ale preto, že ukazuje realitu. Že víťazstvo neprichádza zo dňa na deň, že všetko má svoju cenu a že ak niečo chceš, musíš byť ochotný dať za to všetko. Druhá časť príbehu Nicka Walkera nie je len o súťažiach a pódiách, je o vnútornej transformácii. O tom, ako sa človek dokáže pozviechať z úplného dna a vybudovať zo seba monument. Je to príbeh, ktorý sa netýka len kulturistiky, ale každého, kto niekedy pochyboval, že má na viac. Dnes, keď sa povie meno Nick Walker, málo kto sa musí pýtať, kto to je. Jeho postava je nezameniteľná. Jeho prezývka legendárna. A jeho meno zapísané medzi najtvrdších borcov modernej kulturistiky. Ale čo je najdôležitejšie, jeho príbeh ešte ani zďaleka neskončil. Nick síce dosiahol veľké veci veľmi rýchlo, no nenechal sa tým uspokojiť. Stále hladný, stále zameraný, jeho cieľ je jasný. Titul Mr. Olympia. A s každou sezónou, s každým tréningom sa k nemu približuje. Rivalita s ostatnými hviezdami, ako sú Derek Lansford, Samson Dauda či Hadi Choopan, robí z každého ročníka napätý súboj titanov. No Nick nie je len ďalší súper. On je iný. Je nezameniteľný svojím prístupom, nasadením a mentálnou silou. Po výhre na Arnold Classic sa síce dostal pod ešte väčší tlak, ale nezlomilo ho to. Naopak, začal ešte tvrdšie mákať. Upravoval svoju postavu, zlepšoval slabiny a hoci nie vždy vyšiel na pódium ako víťaz, nikdy nezanechal dojem porazeného. Každý jeho výstup je prejavom rešpektu k disciplíne, k športu, k sebe samému. Ale čo robí Nicka výnimočným, nie sú len jeho výkony na pódiu. Jeho popularita prudko rástla aj v online priestore. Milióny fanúšikov sledujú jeho cestu cez YouTube, Instagram, podcasty. Otvorene hovorí o cykloch, o príprave, o psychike. Nehrá sa na dokonalého. A práve preto je tak silne autentický. Je to človek, ktorého bolesť aj úspech cítiš cez obrazovku. Zároveň však vie, že život profesionálneho kulturistu nie je večný. Preto sa venuje aj svojej značke, spolupracuje s doplnkovými firmami, buduje si zázemie mimo pódií. Vie, že každý deň vo svetle reflektorov môže byť posledný. A práve toho núti dať do každého tréningu úplne všetko. Nick Walker je symbol, nie symbol dokonalosti, ale symbol premeny. Dôkaz, že ak si ochotný čeliť vlastným démonom, prekonať bolesť a ísť si za svojím bez výhovoriek, môžeš sa stať niečím výnimočným. A možno práve preto ho toľko ľudí miluje. Lebo ukazuje, že cesta k cieľu nie je rovná. Je plná pádov, zlyhaní, pochybností, ale ten, kto sa postaví znova a znova, ten mení svet. A Nick ho mení každým jedným dňom. Ak sa ti tento dokument páčil, nezabudni dať like. Prihlásiť sa na odber a napísať mi dole do komentárov, čo ťa na Nickovi Walkerovi najviac inšpirovalo.